Počuli ste už o kréme, ktorý vyrovná tón vašej pleti? Z viacerých firiem som si vybral práve tento, pretože moje okolie ho používa. Ktorí ma sledujete alebo poznáte už dlhšie, viete, že ja som úplne vhodný adept na práve tento produkt, tým, že som fakt červený a extrémne mastný, lebo práve tento produkt ti to má celé stiahnuť, tak som fakt na to zvedavý. Poďme si to vyskúšať, zatiaľ iba takto na ruku. Má zelené pigmenty, ktoré sa majú prispôsobiť tvojej pokožke. Príjemne vonia a myslím si, že áno. Obsahuje vodu z pupečníka azijského a manekasosit, ktoré sa starajú o pokožku a ukľudňujú ju. Niacinamid, ktorý má protizápalové účinky a mineralizuje sekréciu kožného mazu. Obsahuje aj minerálne filtre 22 SPF, ale ja vyzerám jak panda. Fakt? Pozrite sa, čo mi to spravilo s pleťou. Úplne mi to upchalo ako keby pory, alebo ja neviem, ako keby šupiny. A za mňa sa to neprispôsobilo úplne tej pleti. Ja vyzerám ako duch. Mám ako števo skrúcaný s Mirom Nogom v seriáli Duchovia. Nechám to chvíľku pôsobiť, nech nie som úplne, že hejtujem tento produkt. Na strane nebol najlacnejší a tak toto vyzerá, ako keby som mal zle trafený make-up, bebečko, cecečko alebo nejaký airglow. Ste mi povedali, keby takto vidím na ulicu a vy ma stretnete. Fakt pravdu. Ozaj som sa tešil, že budem mať konečne normálnu pleť, aj keď s krémom, ale toto nie je za mňa normálna pleť. Jediná výhoda, ktorú tu momentálne cítim na svojej pleti, je, že ten kožný máz nie je taký výrazný a je to také zamatové. Možno kebyže som blond alebo menej červený alebo menej niečo, tak by to bolo super. Ale za mňa sa ale predstaviť na nejakom blond človeku, ktorý má predsa menej pigmentu, má blond pokožku, je teda belší prirodzene. Takže za mňa tento krém možno 5 z 10. Takže vyskúšali sme to doma, nie je len na mojej pleti a naozaj to robí takýto nepodarený make-up, ako ešte aj s použitým púdrom. Možno teraz tu vidíte menej, lebo sú tu tie svetla zapnuté. Bol som svetla a takto to vyzerá na dennom svetle. Fakt, nepodarený make-up. 40 €, ahoj. Či sa ti typ takýchto videí? Ak áno, nechaj mi komentár a ja si pre teba pripravím ďalšie video s novým produktom.